dneska je nové video a dneska vám chceme ukázať, čo budeme mať. Budeme vám mať tento mystery box, ktorý vlastne bude vo výzdobí na podcast. Bude aj tam tento prasa. A Squid Game táto je tam. A mystery box! Takže ideme ho otvoriť. Neviem ľudia, ako sa to otvára. Tak sa to otvára. 70 Chalani. Sa to 97. 97 eur. Chalani, takže chalani. To si vykúpili. I ty kokos. Hej. To som vybral. Tak to je cute. Plišák. A chalani, ja poznám jednu vec. Môj spoločák to robí, že? Áno, To je cute. cute. Takže tejto veci by som dal 9 z 10. Koľko by si dal ty? Ja asi 9,5 z 10. Hej. Pekné je to, pekné je to. Je to cute. Teraz si tam zašmátráme. To je niečo dole. Squid Game! To Squid Game! Tak počkaj toto. Áno, tak toto je tak tam sú tie, áno. Takže ľudia, ideme to odskúšať. A ja si skúsim potom. Alebo ľudia, nebudeme to teraz skúšať. Dáme na to Squid Game videjko, OK? Mám pocit, že som tam objednával veľa veci. Počkaj, ešte tam zašmátrame. Je tu nejaká plechovka, to nejde vidieť. Aha, OK. Praha. Praha. To ste kúpili z Prahy? Ja neviem, bráško, asi, hej. Je to tu. Neviem. Ale je to pekné. Tu čo vypadlo? Komu ja Gongy! Gongy! Ľudia, počkaj, ľudia. Vyberem. Taxi! Ľudia. Skoro. Ľudia. Počkaj, skúsim ja. Ľudia. Сейчас mám. Selma. Ne. A ja. Poď. Cháňa, ale ľudia, musíme to spraviť rýchlo. OK, ideme na druhú. OK, poďme Je to už... na ďalšiu. Chalani, Kodnička do Squid Game! Gongy! Kameraman, dal sa tam. Nic sa ti nestane. To sú detské. Ale tu není. Ja ideme otestovať. Ľudia, nie. Ježe, tu bude toto nie je telefónne číslo. Ľudia. Ideme otestovať. Gongy. Počkaj, ideme otestovať. A rýchlo, kamo. Ne, skoro. Takže Tak poďme Gongy, Ešte Ale poďme najprv, skúsiť. aby to bolo všetko, dajte like, odber a čus.